Nazdar, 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 nazdar. Nazdar všetkým, to som znovu ja, Michael. Nazdar všetkým, to som ja, Michael. Ukážem vám malé kuzlo. Keď stlačím dvojku, tak tam mám USPčko. Keď stlačím trojku, tak tam mám knife. A keď stlačím jedničku, tak tam mám penis. Čo ti jebe, proste mám penis. Oh god, stále sa neviem z toho spamätať, ale konečne mám penis. Ja nedokážem hrať, pretože vy hráte na piču, proste to už hráme 4 a na piču, proste to už poďme pičovať, ja to nejakú zábavu. Proste inak chalani, vy sa nedržte späť proste, vy mne normálne nadávajte v takýchto situáciách. Ja keď mám tieto extrémne nervy proste, tak jednoducho ja sa rád hádam proste, ale nikdy nie som nejako zlý proste. Fakt, vy sa nebojte mi odpakovať, povedať mi drž piču proste, ja som robil to a to a to a to. Ja sa vtedy skľudním, keď viem, že vy ste mali nejakú logiku. Tak som mal na 5 sekúnd v ústach penis. Sovy moc nevidia. Sovy majú problémy so zrakom proste s tým, že oni majú super ostrý zrak, ale oni ťažko proste vidia diaľku, takže preto robí sova toto. Proste začni robiť toto a vidíš, že sa celý priestor za tým, čo je ďaleko, proste hýbe. A to, čo je blízko, sa nehýbe. Takže oni takto určujú, že kurva, kde je? A teraz si predstav tú sovu, ako letí smerom ku mne, proste ako pozeráš, že kde je ten kokot, proste, že tá bradajú metie, proste a ja ho len chytím proste a idem. Tak sa jebu sovy do riti, no. Tam mám ísť. Najlepšie načasovaný flash od neho. Dejte chvíľu, než nám tam hodil granáty. Hej, oni tam hodžujú granát. Oni vychádza... Flash mid. Flashujem mid tiež. Behal zase. Je v okne? Nie. A ja mám náboje na bečku. Ty vole. Ty vole. Ty tam skákal, se nemohl přidat ani. You can take for me. No, do it. Nice. Dívajte si, čo si dám. Nice, let's do this, boys. Čus. Let me get the ace, ace, ace. I wanna ace, ace, ace. I wanna them aces. I wanna them aces. Them aces.